Naša Humana vás práve víta, prváci, nech je vaša radosť odkrytá. Dnes sú slávnostné imatrikulácie, po roku zas nech s radosťou začína váš stredoškolský čas. Pre vás deťákov je motto hlavné, urobiť všetko, čo je reklamne slávne. Naši cestoruchári majú jasnú víziu, vy budete riadiť celú turistickú misiu. Informatici, váš svet je plný dát. V kódoch a systémoch budete stáť. A vy múdri vyžívali, viete, čo je jedlo, pre zdravie a chuť, čo do tela viedlo. Sme tu pre vás, teraz aj potom, nech Humana je váš druhý domov. Naša Humana vás práve víta, prváci, nech je vaša radosť odkrytá. Dnes sú slávnostné imatrikulácie, po roku zas nech s radosťou začína váš stredoškolský čas. Pre mateťákov je motto hlavné, urobiť všetko, čo je reklamne slávne. Naši cestoruchári majú jasnú víziu, vy budete riadiť celú turistickú misiu. Informatici, váš svet je plný dát. V kódoch a systémoch budete stáť. A vy múdri vyžívali, viete, čo je jedlo, pre zdravie a chuť, čo do tela viedlo. Sme tu pre vás, teraz aj potom, nech Humana je váš druhý domov. Viete, čo je jedlo, pre zdravie a chuť, čo do tela viedlo. Sme tu pre vás, teraz aj potom, nech Humana je váš druhý domov. Humana je váš druhý domov. Druhý domov. A hlavne vám chcem zaželať veľa šťastia a nech sa vám páči u nás na škole. Teda marketiaci, poprosíme ešte jeden veľký potlesk. A ja prosím, nechte zvony zniť. Chtela bych znát píseň hrozne dlouhý. Jen zvony víc, co si mi vzal. Jen zvony ví, co bude dál. Prázdný expres, prázdný expres, prázdný expres, prázdný expres, prázdný expres, prázdný expres odjíždí. Bůh tam, tak náhle musí jet. Nekonečnou tvou, kde moment má 100 let. Proč mě prázdný expres odváží? Dálkou zní jen půzní kolejíc a ten vlak, kde sedím, už nezastaví nic. Proč mě prázdný expres odváží? Záhadný jak jsem, furt dál si dám, tohle kupé jen se mnou byl. To býval, už si nevzpomínám,
Veľmi pekne sme si to nacvičili a dúfam a verím, že sa vám bude dariť aj naďalej. Pokračujeme triedou prvou C. Bolo to výborné, za mňa mi sa to páčilo, tak to poviem ako informatik, bolo to výborný naprogramový program. A či by som vám chcel popriať, nech sa vám darí, nech si užívate školu a nech to tady si užijete. Ďakujeme prvej D a za podľa mňa si zaslúžia ešte jeden veľký potlesk. Ja tam spraviť niečo, keď chcete. Ja tam spraviť? Chcem vám zaželať, aby ste boli priateľstvá, nové vedomosti a aby sa rozvíjal váš potenciál. Teším sa na naše stretnutia s vami všetkými a želám vám veľa úspechov v vášho štúdiu. Tento sviatok je v súčasnosti aktuálny a dôležitý a preto mi dovolte objasniť vám jeho význam. Alexander Dubček sa snažil o demokratizáciu komunistického režimu, ale tento proces... Lebo ako ste to dali pred vašimi staršími spolužiakmi, klobúk dole. A zatlieskajte si na to. Mladším a ukazujete, že už viete, kam patríte. Pokračujte v tom, budujte si seba duši. Nie len tým, čo viete, ale tým, kto ste.